Dnes by som vám rád predstavil našu novú mobilnú aplikáciu Benzing Live. Tá doterajšia slúžila už viac ako 10 rokov a aj keď je stabilná a viac menej funguje OK, tak už je, dá sa nazvať zastaralou a veľmi ťažko sa nám do nej pridávajú nové funkcie. Preto sme sa rozhodli vyrobiť úplne novú aplikáciu. O tu sa nám postaral náš nový kolega Manuel, ktorý je ešte študent, ale veľmi talentovaný a myslím, že urobil veľmi dobrú prácu. Názov aplikácie je rovnaký Benzing Live a spoznáte ju podľa novej ikony, ktorá má takú farbu viac menej do zelena. A ja tu rovno ukážem teda na mojom telefóne. Takže poďme, otvorme si ju. A skúsme teda hneď od vrchu až po spodok, že čo je v nej nové. Takže hneď na vrchu tu máme ikonu na hľadanie a tu si viem nájsť veľmi rýchlo podľa názvu nejaký pretek alebo tréning, prípadne možno aj holuba by sme tu vedeli nájsť. Nie. Takže skúsme len podľa názvu tých notifikácií. Takže viem si tu rýchlo dohľadať názov tréningu alebo preteku. A hneď vedľa toho, keď zruším vyhľadávanie, tak máme nastavenia a skúsme sa rýchlo pozrieť aj na ne. A tu vidím teda svoje konto, moje meno, môj IPFN, to je pridelené číslo a môj e-mail. A pod tým viem si nastaviť jazyk a teraz tá mobilná aplikácia už je plne preložená do češtiny aj do slovenčiny, takže viete si zmeniť na vašu preferenciu a mať to kompletne v našom jazyku. A ďalšia položka, tá sa mi veľmi páči, tón upozornenia. Dá sa tu zmeniť predvolený tón, čiže môžeme si nechať predvolené, čo máme predvolené pípanie pre správy v našom telefóne. Ja zvyknem používať, ja som si prepol na tú druhú, a máme tu ešte potom dve ďalšie a vďaka tomuto viem vždy odlíšiť, že aká notifikácia mi príde, že či mi práve prišiel holub alebo či mi prišla nejaká správa alebo nejaké upozornenie z inej aplikácie, takže toto sa mi veľmi páči. A potom vieme sa odtiaľto odhlásiť. A ďalšia novinka je podpora tmavého režimu. Ten pomáha hlavne večer, keď pozeráme na telefón, aby to neškodilo až tak očiam. Ja to veľmi rád používam. Viem si to teda prepínať na svetlý počas dňa, keď som vonku, alebo na tmavý, keď som večer vnútri. Ak by som mal Android telefón, tak tu nájdete ešte jedno nastavenie, ktoré vám pomôže zistiť, že či váš telefón blokuje upozornenia. Pri Androidoch sa často stáva, že vám nechodia tie správy alebo nepípa to a podobne. Tak tu keď si to zaškrtnete na Androide, ja to tu síce na iPhone nemám, ale tam to je nastavenie, ktoré vám pomôže odhaliť, že či je tam nejaké nastavenie, čo môže blokovať. Poďme teda z nastavení von a pod nimi máme ešte rýchle filtre a tu si viem rýchlo odselektovať, že či chcem vidieť moje tréningy, preteky. A ak by som mal testovačky, tak preteky z testovačiek alebo notifikácie z obchodu. Ja si to dám teda na všetky a pod tým už vidíme skupiny tých notifikácií a teda každý pretek alebo tréning bude mať vlastnú skupinu so svojím názvom. A keď si ju otvoríme, tak tam nájdeme dolety. A čo je novinka, je, že každú skupinu notifikácií môžem teraz, nenazval by som to vymazať, ale viem to swipenutím, takto potiahnutím smerom doľava dať do archívu. A potom, keď dám niečo do archívu, tak tu sa mi hore zobrazí položka archivované a viem to odtiaľ aj vrátiť, čiže zase potiahnem to doľava a budem to mať zase tu. A skúsme teda najprv si otvoriť tréning. A hneď teda na prvý pohľad tu vidíme, že tie notifikácie jednotlivé sú oveľa lepšie čitateľné. Doteraz to bol len čistý text a veľmi ťažko sa z toho tam niekedy vyznalo, že čo je čo. A teraz to máme krásne naformátované, máme tu ikony, máme tu formátovaný text, takže ikona pohára to je poradie na konštatovacom systéme, koľkatý holub prišiel v rámci holubníka. Ikona holuba to je označenie nášho holuba. A potom tu máme ikonu času, a to je dátum a čas na konštatovacom systéme, kedy bol holub skonštatovaný a vpravo dole ešte vidíme čas, to je čas na telefóne, kedy bola prijatá notifikácia. A čo sa mi veľmi páči na tréningoch je, ako prvá príde, keď spustím tréning na EKS-ku, tak hneď prvá notifikácia mi príde, že začalo konštatovanie tréningu a je to odkaz, na ktorý môžem kliknúť a keď na to kliknem, tak ma to priamo prehodí na MyPigeons presne na ten tréning, čo je veľmi, veľmi praktické a hneď v administrácii si viem zmeniť názov toho tréningu, povedzme, že sme išli s kútou a keď neviem vzdialenosť, tak si viem nájsť moju polohu, kde keď akurát vypúšťam holuby alebo nájsť to vypustenie na mape, tak dajme si, že našu polohu povoliť a teraz som 90 km od holubníka.
Dobre, takže to je tá rýchla administrácia priamo odkazom z aplikácie, a keď sa do nej vrátim, tak v podstate toto bolo ten náš úvodný, potom nám prídu holuby, to sú tie jednotlivé notifikácie pre ne a na konci, keď zastavím tréning, zase mi príde notifikácia, že tréning ukončený a zase na to viem kliknúť a ísť na ten tréning na My Pigeons. A keď idem naspäť, pozrime si ešte pretek a náš posledný bol teraz Praha Slivenec a teraz tiež ako prvé príde notifikácia na vytvorené PDF-ko, čiže bola vytvorená nasadzovacia listina, viem si na to kliknúť a to je priamo moje PDF-ko, čiže viem to potom zdieľať, ak chcem niekomu poslať zoznam mojich nasadených holubov, to je ten dokument, ktorý je na serveri aj na My Pigeons a takto si ho viete rýchlo otvoriť aj v telefóne. Keď sa vrátime do aplikácie, tak potom zase začalo konštatovanie preteku, to je zase odkaz na My Pigeons, keď si na to kliknem, tak vidím tu priamo ten pretek na My Pigeons, čiže priletené, nasadené, očakávané, to sú holuby, ktoré nám ešte neprišli. A administrácia, tu si viem pozrieť, či som pripojený k oblasti, viem odpojiť, pripojiť, archivovať ten pretek a prípadne zverejniť, ako chcem niekomu poslať odkaz. Keď ideme naspäť do aplikácie, tak potom zase tu bude potom zoznam holubov, ktoré nám prišli a pre každého jedna notifikácia. Ja som včera ten pretek vyhodnotil a teda tu máme zase odkaz, je dostupná konštatovacia listina, ak by som na to klikol, tak zase to PDF-ko s doletovou listinou a tento odkaz je zase na administráciu preteku a tento odkaz Download Benzing Live, to je zase na to PDF-ko. A ja som ten pretek ešte nechal bežať, lebo nám ešte chýbajú holuby a tu potom po vyhodnotení vidím, že ešte mi chodia ďalšie, dnes nám ešte prišiel jeden holub. Takže to sú v podstate tie notifikácie, sú krásne naformátované, sú zoskupené, viem si ich archivovať a to ešte stále nie je všetko. Ak pozrieme sem dole, tak tu teraz sme na tej karte správy, to sú tie naše notifikácie a vieme sa prekliknúť ešte na SmartLoft. A to je úplná novinka, ktorá doteraz v aplikácii vôbec nebola. SmartLoft sme si vedeli pozerať iba na My Pigeons, keď sme sa preklikali cez menu Môj holubník a SmartLoft. Teraz to máme oveľa dostupnejšie priamo v aplikácii, čiže len naozaj na jedno kliknutie z mobilu a vidíme všetko. A keď zase pôjdem od vrchu a tu hore máme informácie, tu si viem pozrieť moje Live ID a heslo, ktoré mám uložené v EKS-ku, ak by sa mi vymazali alebo mám nové EKS-ko, odtiaľ to si to viem ľahko opísať. Viem si tu ešte pozrieť licenciu, dokedy mám platné vyhodnotenie z domu. Keď to zatvorím, keď mám pripojených viacero chovateľov, tak tu vpravo hore mám ikonu na prepnutie medzi chovateľmi. Ja mám pripojeného len teda náš holubník, ale ak by som tu mal ešte ďalších, tak si viem pozerať aj ich sekcie SmartLoft. A potom už tu máme skupiny jednotlivých zariadení, vieme si ich takto zatvoriť alebo otvoriť. Prvá skupina sú systémy a live systémy, čiže tu máme teraz náš systém na holubníku je zapnutý a viem si našu M3 rozkliknúť, pozriem sa, či je tam najnovší software, posun oproti UTC-čku a časový rozdiel, že ten presný čas, či naozaj beží v systéme 0 sekúnd, je to OK. A keď si pozriem napríklad anténu, tam ma zaujíma, či mám dobré napätie, 13,9, to je viac ako treba, takže to je super. Strata paketov 0%, takže viem, že káble mám v poriadku a na holubníku všetko beží. A toto je taká tiež moja prvá kontrola, keď otec ráno zapne v nedeľu konštatovací systém, tak si otvorím aplikáciu a takto si pozriem, že či je všetko pripojené, či všetko svieti na zeleno. Tu vidím, že jedna anténa je červená, tu máme odpojenú, takže to je v poriadku, viem o nej a tá 12 ide, takže môžem byť spokojný a viem, že systém beží, konštatuje a už len čakáme holuby. Takže toto je tá naša nová aplikácia a verím, že ja sa teším, že už máme takto na novej platforme a že vieme do nej pridávať ďalšie a ďalšie funkcie. Takže teším sa, čo do nové bude postupne do nej pribúdať a verím, že sa vám bude páčiť, že bude všetko fungovať. Samozrejme je to nové, čiže ešte môže obsahovať nejaké chyby a budem rád, ak mi ich nahlásite a to zase posuniem kolegom do Rakúska a verím, že ju časom vylepšíme a bude stabilná tak ako tá doteraz. Tak vám prajem príjemné používanie novej aplikácie.